Drony dnes menia vojnu rýchlejšie než tanky, lietadlá či rakety v minulosti. To, čo pred 10 rokmi patrilo veľmociam, dnes vyrábajú garáže, startupy a frontové dielne. Budúca vojna nebude o dronoch, bude o tom, kto dokáže rýchlejšie vyrábať, nasadzovať, rušiť a nahrádzať drony v masovom meradle. Drony sami o sebe nemenia povahu vojny, menia tempo adaptácie, náklady a distribúciu sily. Sú katalizátorom, nie autonómnym rozhodujúcim faktorom. Milí priatelia, vítam vás pri pokračovaní našej odbornej série v rámci kanála Defense News a som veľmi rád, že môžem privítať cenného hostia, špecialistu na túto problematiku, Mateja Kandríka. Vítajte u nás, dobrý deň. Dobrý deň. Matej Kandrík je bezpečnostný analytik a výkonný riaditeľ Adapt Institute, ktorý sa dlhodobo venuje budúcnosti vojenských technológií, dronovému vojenstvu a strategickým dôsledkom moderných konfliktov. Vedie medzinárodné výskumné projekty pre NATO a Medzinárodný Vyšehradský fond. Založené sú na spolupráci s vojenskými profesionálmi, priemyslom a nezávislými analytikmi z krajín NATO a aj mimo aliancie. V analýzach sa zameriava na prepojenie technológií, doktríny a bezpečnostnej politiky v kontexte súčasných a budúcich konfliktov. Pán Kandrík, myslím si, že váš záber je skutočne veľmi široký. Verím, že som na nič nezabudol. A základná otázka. Prečo dron nie je dron? Prečo dron nie je dron? Začneme teda tým, troška upracujeme tú terminológiu a povieme si tie asi nejaké základné rámce, v ktorých sa orientujeme, aby tá debata mala zmysel. Slovíčko dron sa nám zaužívalo, povedzme, taká pololaické slovo, pololaické označenie bezpilotného prostriedku, väčšinou zvykle pre ten vzdušný bezpilotný prostriedok, ale nájdeme ho používané aj pre bezpilotné prostriedky v ostatných dimenziách, teda tie, ktoré sú pozemné, ktoré fungujú pod vodou alebo na vode. My sme sa v našom výskume, vo našich výskumoch venovali primárne práve tým vzdušným bezpilotným prostriedkom a pre krátko za jednoduchosť terminológie budeme používať slovíčko dron. Nie je nejako problematické, ale rovno hovorím aj, že teda samozrejme vývoj ide veľmi vpred v tých ostatných dimenziách, ale tá vzdušná si rozhodne prežila najväčší boom a prešla si najväčšou transformáciou a tie ostatné domény sa taktiež hýbu, ale zatiaľ nedospeli do takej miery vyspelosti a posunu v tých technológiách ako práve vzdušné drony. Presne ako hovoríte, pojem dron neoznačuje jednu zbraň, ale širokú skupinu bezpilotných systémov. Vojenská hodnota dronu nevzniká z jedného parametra, ale z kombinácie ceny, účelu, odolnosti a možnosti rýchlej náhrady. Zovšeobecňovanie vedie k chybným bezpečnostným rozhodnutiam. Aj takto by sme to mohli uchopiť. Áno, aj to sedí a myslím, že ozaj skutočne tým ťažiskovým je ten pojem bezpilotný alebo bez operátora, čo znamená hlavne z pohľadu vojakov vojenského plánovania enormnú výhodu, pretože v prvom rade nenasadzujeme ľudský život. Takže riziko nasadenia takéhoto prostriedku ide okamžite s nejakým oveľa iným zvažovaním. Nasadíme, nenasadíme, aké sú riziká, čo sa môže stať. Ak neriskujeme ľudský život a riskujeme len techniku v nejakej istej hodnote, tak tá sa dá vždy opísať, ale ľudské životy, na ne sa dívame samozrejme a z dobrých dôvodov úplne inak. To je jedna dimenzia tej veci, ale sú tu aj ďalšie, pomerne dôležité. Tieto prostriedky tým, že sú výrazne lacnejšie, intenzívne, menej intenzívne na tú povahu nasadenia. Ak sa bavíme o nejakom, povedzme, rutinnom prieskume potrebujete mať vo vzduchu x hodín stále oči a uši nad nejakou oblasťou, tak ak sme to museli doteraz lietať vyslovene s nasadením ľudských prostriedkov, bolo tam lietadlo, bola tam celá posádka, tak si viete predstaviť, že celý ten tím, celá tá logistika za tým a ich výcvik a ich príprava, celý ten cyklus bol o mnoho náročnejší, finančne drahší a riskovalo sa oveľa viac. Ak tam máme dron, tak sa toto celé enormne zjednodušuje, zužuje a na neposlednom rade platí, že tam, kde potrebujeme mať, povedzme, nejaké rutinné misie, ktoré sú časovo náročné, kde pozornosť človeka už klesá, ten človek môže byť unavený v strese, nočné fungovanie, tak tam všade drony alebo celkovo bezpilotné prostriedky vedia mať výraznú výhodu nad tými prostriedkami, kde je stále ľudský operátor.
No aj konflikt na Ukrajine ukázal, že paradigma vojenstva sa vlastne mení a vy ste špecialista, robili ste výskum na túto problematiku. Postupne sa samozrejme k tomu dostaneme, ale aby sme ešte zarámcovali poslucháčov a aj divákov nášho Defense News a poslucháčov nášho podcastu, tak ešte to len zhrniem. Kategórie dronov, v rámci konštrukcie. Viacvrtuľové drony, drony s pevným krídlom, drony s kolmým vzletom a pristátím, účel prieskumné, útočné, samovražedné, viacúčelové, spôsob riadenia diaľkovo ovládané, poloautonómne, človek teda schvaľuje zásah, a autonómne. Ja len poslucháčom a divákom pripomínam, že čerpám práve z vášho výskumu. Pokojne to môžete tiež ukázať na kameru. Je to skutočne niečo neuveriteľné a mal som pocit, že áno, toto je 21. storočie. Pán Kadrík, môžeme očakávať to, že boisko sa možno v priebehu, nechcem ani povedať rokov, ale možno mesiacov zmení tak, že skutočnú hodnotu a veľmi vysokú cenu budú mať tí špeciálni operátori, ktorí ovládajú tie drony. A ako som v úvode hovoril, aj som sa pýtal, prečo dron nie je dron, sme si tú komplexnosť vysvetlili. Výhodu bude mať ten, kto masovo dokáže vyrábať práve tie drony podľa kategórií, ktoré sme si pred chvíľočkou spomenuli. Ono je to ešte asi o niečo komplexnejšie. Ruku na srdce. Myslím si, že laicky prvá asociácia, keď sa dnes povie dron, tak práve pod vplyvom vojny na Ukrajine si asi väčšina ľudí predstaví nejakú malú kvadrokopteru, teda nejaké malé 4 vrtuľky, dron na baterky v nejakých proste zásadných, akože relatívne malých rozmeroch. Pravdepodobne FPV dron, teda dron, ktorý ten operátor riadi, ako keby sám ho videl, z toho prvého pohľadu prvej osoby. To je dnes asi tá prvá asociácia, čo väčšina laikov má. A tieto drony sú nasadzované v tomto konflikte, v tejto vojne z oboch strán v miliónoch kusov. Avšak toto je len jeden typ dronu. Máme tu súčasne väčšie, povedzme, drony, ktoré sú používané na bombardovanie, ktoré často vychádzajú z dizajnov dronov, ktoré boli pôvodne určené na aktivitu v poľnohospodárstve, na postrekovanie, na rôzne civilné účely. Čiže ďalšia dôležitá téma, že to prelínanie civilného vojenského sveta tu pri dronoch vidíme úplne razantným spôsobom nastupovať. A som rád, že vlastne my s kolegami sme v tom poslednom roku a pol mali šancu realizovať rovno 2 výskumy. Jeden sa díval práve špecificky na to civilno-komerčné a bezpečnostné využitie dronov a špecifický pohľad na strednú Európu. A ten druhý bol report pre Severoatlantickú alianciu, pre NATO, ktorý teda už sa díval prísne na tie vojensko-strategické ohľady. A bol som veľmi rád, že sme mali príležitosť to robiť súbežne, pretože sme opakovane prichádzali na to, že toto sú maximálne prepojené nádoby. A ak kedysi ešte možno v 80. 90. rokoch sa dalo fungovať a vedeli sme to odlišovať v tom, že toto je prísne vojenské a toto je civilné, tak toto už neplatí. A samozrejme nie je to len diskusia o dronoch, je to o satelitných technológiách, komunikačných technológiách, mnohých ďalších veciach, ale pri dronoch to vidíme dno za znova. A ak sa vrátim teda k tým FPV dronom, ktoré dneska sú asi tým maskotom používania dronov, tak to je iba jeden typ prostriedku a máme samozrejme drony väčšie, na dlhšie dosahy, drony, ktoré používa napríklad Ukrajina na zásahy v hlbí Ruska a naopak rusko-iránske šáhedy už pod novým označením Gerany, ktoré používame. Ozaj ten rozptýl a rozmanitosť dronov a platformiem je veľmi veľká a ich využitie je povedzme ako keby v osobnej doprave. Máme aj kolobežku, máme aj nákladiak, hej. Nedá sa baviť o jednom prostriedku a pri dronoch platí to isté, čo samozrejme tú logiku troška mení, lebo na jednom z časti spektra sme áno pri pomerne lacných aj relatívne technologicky jednoduchých prostriedkoch, ktoré vieme produkovať a nasadzovať masovo, ale sme aj na spektre, kde toto už neplatí a bavíme sa o pomerne high-tech platformách, exkluzívnych technológiách, ktoré sú vo vývine, ktoré majú mať vysokú mieru autonómie, majú byť proste doplnkom pre stíhačky 6. generácie a sme niekde úplne všetkom a toto všetko sú stále drony. Takže je potreba sa na to dívať, povedzme, že nuancovane a rozlišovať, o čom sa práve bavíme, pretože nie úplne vždycky platia tie isté poučky na
na každú časť toho spektra. No a práve preto som rád, že ste prijali pozvanie do nášho populárneho odborného kanála Defense News, a čo je veľmi dôležité, našou úlohou je vysvetľovať samozrejme aj odbornej, ak ešte potrebuje sa doškoliť, ale najmä aj laickej verejnosti, ktorá má záujem o túto problematiku, skutočné fakty, aby nevznikali rôzne mýty, ako to čítame rôzne na rôznych sociálnych sieťach a tak ďalej. Takže poďme si to teda zarámcovať. My sme Defense News a poďme sa rozprávať o tých obranno-bezpečnostných komplexných systémoch, laických budeme samozrejme nazývať drony. A keď ste povedali, že toto je úplne nejaká iná kategória, ako možno malý droník, s ktorým, dajme tomu, poľnohospodár si možno kontroluje svoje obilie, či rastie alebo nerastie, keď to tak odľahčím. Kto je momentálne najväčšia špička vo svete, čo sa týka vývojov takýchto komplexných dronových zariadení, strojov, prístrojov? A teraz to skutočne myslím, viete, aj v súvislosti s lietadlami 5., budúcej, možno 6. generácie, satelity. Sú to Spojené štáty americké? Je to Čína? Na tej vrchnej časti spektra by som zmienil asi medzi prvými Izrael. Izrael je v tejto oblasti dlhodobým lídrom a keď sa možno drží troška v úzadí, tak paradoxne ich dizajny a ich ako nejaké konštrukčné riešenia sa objavujú a boli zárodkom aj pre nakopnutie tureckého bezpilotného priemyslu. Iránci si okopírovali mnohé veci, že Izrael je v tomto smere dlhodobý, povedzme, že ten udávač trendov, ten trendsetter, ale samozrejme Spojené štáty sú v tomto smere ďaleko. Čína má svoje vlastné programy a máme aj niekoľko nejakých prípadov aj v Európe. Samozrejme, toto sú do veľkej miery veci, ktoré sú niekde medzi konštruktorskými dizajnerskými doskami, ktoré sú v príprave, ktoré sú v koncepčni, ktoré sa vyvíjajú, až po to, čo už máme v nasadení. V minulosti práve Spojené štáty, myslím si, že prvýkrát, k tomu sa určite dostaneme, nasadzovali drony po 11. septembri vo veľkom rozsahu výrazne, ale to sme ešte vo veľmi inej dobe, než sme dnes, ale to si asi vysvetlíme. To si samozrejme povieme, keď hovoríte o tom Izraeli, ale Ukrajina využíva tie drony a samozrejme aj Rusko priamo v praxi. Povedzme si to na rovinu, každý konflikt akceleruje vývoj a vývin nových technológií, taktík a postupov. A kým sa ešte dostaneme k základom samozrejme vášho výskumu, zachytili ste už, vidíte tam ten badateľný nejaký skok, že dajme tomu Ukrajinci prišli, zaviedli tie drony a prišli na niečo, čo sme ešte pred tým konfliktom nevedeli, ako využívať tie drony. A samozrejme to isté sa týka aj ruskej strany. Áno, určite. Z oboch strán ten inovačný cyklus tam akceleroval nepredstaviteľným spôsobom. Myslím si, že ozaj pred vojnou sme si nikto nevedeli predstaviť a nejakým spôsobom toto rozlúska na menšie. A tie inovácie alebo tie nové myšlienky prichádzajú jednak ako na tej technickej úrovni, ako tie drony optimalizovať, ako im zvýšiť dosah, dolet, ako ich chrániť pred elektronickým bojom, teda pred nejakým rušením. To sú napríklad, na prvú dobu sa dajú zmeniť tie drony na optickom vlákne, ako nejaká inovácia, riešiať sa toto. Ale vidíme aj inovácie na taktickej úrovni, teda, že ako tie drony vlastne používame, aké koncepty, ako sa to prenáša do vojenskej doktríny, ako ich integrujeme s ostatnými bojovými prostriedkami na boisku. Vidíme jednoducho, tá inovácia beží na viacerých priečkách. Takisto z ruskej strany, vrátim sa k tým pôvodne iránskym dronom Shahed, tak Rusko s nimi spravilo dve pomerne zaujímavé veci. Oni ho na jednu stranu zobrali a upgradeovali pod označením Geran 2 a už máme 3, 4, ktoré sa technologicky zlepšujú, dajú sa tam proste výkonnejšia technológia, schopnosť odolať nejakému rušeniu, nasadzujú sa prúdové motory. Máme správy, že testovali nasadenie s raketou vzduch-vzduch na
za obranu proti zostreľovaniu. Čiže máme tam túto. A potom máme aj downgrade, to sú tie Gerbery, vlastne absolútne na kosť očesané, jednoduché polystyrénové drony, ktorých výrobná cena je prakticky nič. A to sú práve tie drony, ktoré sme videli nasadené nad Poľskom, ale samozrejme aj nad Ukrajinou, kde vlastne Rusko vidíme, že robí to, že mieša v salvi geranov, ktoré sú útočné, ktoré nesú bojové hlavice práve s tými lacnými návnadami v pôvode Gerber, ktoré ale samozrejme na radare vy neviete, čo na vás letí a nemáte ten luxus si vymýšľať, že budeme zostreľovať len tie skutočne nebezpečné, alebo a tie menej nebezpečné Gerbery už nie. Takže rozhodne sa tam deje strašne veľa a strašne rýchlym tempom a v zásade si trúfam povedať, že ako európske armády, tak aj Spojené štáty viac menej, takže sa dívame s otvorenými ústami a nestíhame to ani len sledovať. Ono to potom samozrejme má aj implikácie aj do ochrany nejakej infraštruktúry, do výcviku vojakov, do prípravy zázemia a tak ďalej. No vlastne je to vždycky veľmi komplexná záležitosť. Toto je graf z vášho výskumu. Pokojne nám popíšte, o čo ide, pretože tu je jasne vidieť, akým spôsobom vyštartoval nárast užívania dronov od roku 2022. Pravdepodobne sa to týka vlastne agresie Ruska na Ukrajinu. Áno, toto sú dáta od kolegov z amerického think tanku Centrum pre novú americkú bezpečnosť a tento dataset sa díval na verejne sledovateľné, z verejných zdrojov dostupné informácie o transferoch vyslovene vojenských dronov, teda dronov vyrábaných vojenskými firmami za vojenským účelom od roku 1995 do roku 2022. Tie dáta nebudú úplne samozrejme úplné, lebo nie všetko sa dá dohľadať vo verejných zdrojoch, štáty utajujú, ale ako na nastrelenie nejakých základných trendov, ale niekde to myslím, že veľmi dobré a vidíme krásne práve rok 2001, nejakú špičku a začiatok vojny s terorom. Máme tam vyznačený nástup Iránu na tento dronový trh, následne Čína, Turecko a potom tá explozívny rast po ruskej invázii na Ukrajinu. Práve tie čísla by samozrejme vyzerali trocha inak, aby sme mali úplne všetky dostupné čísla, ale myslím si, že ten základný trend toho nárastu by sme tam nevideli spochybnený. A ak by si do toho ešte premietli aj samozrejme civilné komerčné drony, ktoré ale sú neskôr weaponizované a sú používané aj tak na konci na bojsku, tak by to zase posunulo tie čísla dobrým spôsobom ďalej. Len informácia pre našich poslucháčov podcastu Defense News. Samozrejme, ak máte záujem vidieť tieto grafy, tak pokojne si nás kliknite na našom YouTubeovom kanáli Defense News, pretože sme nabití aj vizuálnymi pomôckami a samozrejme čerpáme hlavne z výskumu pána Kandríka. Dobre, poďme si trošičku, tento úvod máme za sebou, ale poďme si vlastne povedať tú dronovú éru. Ten vývoj bol v takých 4 fázach a najskôr bola tá 0. fáza, to boli experimenty po prvej svetovej vojne, potom prvá fáza po roku 2001, drahé výškové a diaľkové systémy, ktoré využívali hlavne veľmoci a Spojené štáty v tomto sú samozrejme lídrami a to know-how, ako ste už pred chvíľočkou spovedali, má asi stále v rukách Izrael z pochopiteľných dôvodov. Ďalšia fáza, lacné civilné drony používané neštátnymi aktérmi na možno tie presne civilné funkcie. Či sme o nich hovorili. No a teraz fáza 2.5 to nazývate. Ukrajina, masové nasadenie, rýchle inovácie, elektronický boj. To je asi ten zlomový moment, ako sme sa o tom rozprávali, ale ja poprosím našu réžiu, aby nám ukázala fotografiu z roku 1941. A je to fantastické, že ste to dohľadali a tu vidíme Winstona Churchilla, ktorý jednoducho stojí pri pokusnom lietadle, ktoré malo byť rádiovo a diaľkové ovládané, čiže to je taký už
prvý, by som povedal, možno nebezpečný dron, ktorý z pochopiteľných dôvodov Briti v 1941 začali vlastne skúšať. Ako to dopadlo? Tento konkrétny typ, ako jeho účel, prečo bol vyvinutý, mal slúžiť na výcvik protivzdušnej obrany, tak aby protivzdušná obrana mohla trénovať voči reálnym letiacim cieľom. A znova, toto nie je vec, ktorú by ste chceli robiť s reálnym pilotom za kokpitom, pretože by to asi nikto si nezobral na triko. Takže Veľká Británia testovala takýto protodron za týmto účelom, ale rozvíjali sa aj drony, ktoré potom mali bojové hlavice a mali sú už za nejakým, povedzme, že bombardovaním. Ešte by som to asi nenazýval v tejto dobe nejaké precízne údery, ale tá logika v zásade už tam vtedy bola. A je to, myslím, že veľmi dobrá ilustrácia aj na to, aby sme zbúrali nejaký mýtus, že drony sú nejaký moderný výmysel a nejaká technologická novinka. To premýšľanie o dronoch je enormne staré a vlastne áno, už predtým by sme videli po prvej svetovej vojne tie prvé experimenty, priekopníci, ktorí to skúšali, ktorí hľadali možnosti, ale samozrejme s vyzretím tých technológií rádiových a ďalších boli vytvorené podmienky, aby sa tie drony mohli v zásade rozvinúť a uchytiť, ale drony boli využívané v nejakých podporných menších roliach aj v priebehu studenej vojny. Nie je to technologický novum, ktoré by nám teraz padlo z neba. Tá technológia má za sebou nejakú pomerne dlhú dobu vývoja, zrenia, posúvania, nasadzovania, ale tá akcelerácia, ktorú vidíme v posledných, povedzme, tých 20 rokoch, tak tá je bezprecedentná. No ja dokončím ešte len technikáliu. Podľa zdrojov táto fotografia je zo 6. júna 1941 a Winston Churchill stojí pred upraveným lietadlom The Havilland Queen B. Čiže presne ako ste povedali, už boli nútení premýšľať aj nad inými spôsobmi bránenia sa, bojovania v tom čase proti fašistickému, samozrejme Nemecku, kde už v tom čase už boli v ostrej vojne. Poďme na 4 kľúčové bezpečnostné problémy, ktoré nám drony odhaľujú alebo jednoducho riešia. Opäť je to kríza protivzdušnej obrany, rýchlosť prispôsobovania sa, šírenie vojenských riešení, nový vojensko-civilný model. Samozrejme, môžeme to zahrnúť a stále sa držíme vášho výskumu. Tieto krízové fázy je nutné prekonávať, alebo už sú prekonané. Práve vojna na Ukrajine a sme v kontexte, že tí, čo nás počúvajú od začiatku, ste jasne naznačili, že drony nevznikli vojnou na Ukrajine. Máme ich tu od konca prvej svetovej vojny. Nejakým spôsobom sa stále samozrejme technológovia a inžinieri pokúšali o to, aby nemuseli posadiť pilota do lietadla, ale táto vojna na Ukrajine nám to úplne akcelerovala, ukázala a ešte predtým vojna o náhorný Karabach, prepáčte. Tam prvýkrát použili Azerbajdžanci ten turecký Bayraktar. To sedí, poprosím tiež režiu o fotografiu Bayraktara a týmto pádom ako keby sa odštartovala nová éra. Lenže aj nová éra tým, že akceleruje dopredu, má svoje ťažkosti, má svoje problémy. Čiže poďme. Kríza protivzdušnej obrany, rýchlosť prispôsobovania sa. Už ste to jednoducho pred chvíľočkou povedali. Nedokáže protivzdušná obrana vidieť na radaroch, či letí len nejaká maketa, alebo nejaká návnada, alebo je to skutočne nebezpečný dron. Ako sa prispôsobuje protivzdušná obrana momentálnej vojne dronov? Zvláda to? Stíha to? No, to je komplexná otázka, na ktorú nie je úplne jednoduché odpovedať, ale tým nechcem z toho úplne utiecť. Ak sa pozrieme na čísla, ktoré vidíme na Ukrajine, a na to vlastne, akým spôsobom Rusko tieto masívne nálety a údery voči ukrajinskej infraštruktúre a aj civilným cieľom realizuje, tak vidíme to, že vlastne kombinuje spravidla nasadenie viacerých prostriedkov. Budeme tam vidieť balistické rakety, budeme tam vidieť rakety s plochou dráhou letu a budeme tam vidieť drony. Väčšinou pomerovo sú tak, že tých raket je relatívne málo, povedzme, že nižšie desiatky, zatiaľ čo tých dronov letia stovky kusov a aj tu máme pomer namiešaný, ako zaznelo, tie makety
Hawksy, Gerbery a tie nebezpečné útočné drony Gerany už v akomkoľvek nastavení a konfigurácii. Takáto salva, ktorá vlastne kombinuje rôzne prostriedky, je fakt asi tou najhoršou možnou výzvou pre protizdušnú obranu, ako dnes poznáme, pretože vy máte súčasne vo vzduchu ciele, ktoré sú... Je ich tam strašne veľa, či vlastne na radare máte v tom slušne povedané bordel. Máte tam ciele, ktoré sa hýbu pomaly, máte tam ciele, ktoré sa hýbu enormne rýchlo, sú tam ciele, ktoré sú schopné pomerne rýchlo manévrovať a na toto potrebujete, na to, že neexistuje jedna odpoveď alebo neexistuje jeden prostriedok protizdušnej obrany, ale vrstvíme viacero typov. Vidíme samozrejme batérie, asi najznámejšia príklad, ktorý môžem použiť, bude protizdušný systém Patriot, ktorého primárne určenie je práve na to, aby likvidoval rakety, pretože likvidovaním dróny je ekonomicky samovražda, to sa jednoducho neoplatí. Voči dronom Ukrajina vyvinula a vyvíja a testuje celú radu prostriedkov, ako to riešiť. Máme tu protidrony, takzvané interceptory, teda zo zeme zletí protidron, ktorý sa snaží ten prichádzajúci zamerať a zničiť, alebo ich stíhajú. Vidíme nasadenie klasického proste hlavňového protizdušného systému, či sú to vlastne staré nemecké Gepardy alebo proste iné typy zbraní, ničíme ich priamou kinetickou palbou. Vidíme to, že jednoducho vo vzduchu z vrtuľníkov aj častokrát improvizované civilné lietadlá čmeliaky, ktorými sa vlastne ukrajinská letectvo zlieta k týmto hrozbám a zostreľuje. Čiže za A. Ukrajina robí všetko, čo má dostupné vo svojich sílach, aby minimalizovala straty. Takisto platí, že veľká časť tých dronov, je tam samozrejme aj nejaká miera poruchovosti, nejaká miera, nie každý dron do letíka má, niektoré pre technické zlyhanie padnú. Samozrejme potom veľkú kapitolu je samozrejme ten elektronický boj. Rušenie signálu, alebo spoofing, teda keď zámerne vysielame tým dronom kontrasignál, aby ho nebol schopný riadiť, aby operátor nad ním stratil kontrolu, aby sme ho oslepili, aby sme ho vyrušili. Že vlastne ten komplexný boj tam prebieha. Testujú sa laserové zbrane na ničenie dronov. Jednoducho, tá škála prostriedkov je ozaj pestrá a testuje sa. A tou základnou výzvou by som povedal, že je to nájsť dobrý ekonomický pomer, s akými nákladami vynaloženia nejakých prostriedkov vieme tú hrozbu zo vzduchu jednoducho bezpečne zlikvidovať. A samozrejme, sa nebavím o tom celom tom cykle, že vy najprv samozrejme potrebujete vôbec vedieť, že detekcia, analýza tej hrozby, až následne môžete voči nemu nejakým spôsobom zasahovať. A celé to nie je, že sedíme a bavíme sa o tom. Vy máte prísne obmedzený reakčný čas, kedy viete zareagovať, kedy máte nejaké okno, niečo urobiť, nejako pri tomu dronu zasiahnuť a väčšinou tie okná nie sú úplne dlhé a tým, že sa tie drony zlepšujú, lietajú vo väčších výškach, lietajú v väčších rýchlostiach, tak sa nám zase toto okno reakčné nejakým spôsobom stláča, dochádza tam ku kompresii, skracuje sa, ale sa naopak v rámci protiopatrení výkonnejšie senzory, lepšie radary, nové postupy, snažíme sa tu senzory, konkrétne senzory akustické, pretože drony väčšinou dosť výrazne hučia, bzučia, sú jednoducho hlučné. Tak to jedna z ciest, akým spôsobom sa odhalujú, či sa pripájajú do mobilných sietí. Je to akože technologického hľadiska veľmi, veľmi komplexná problematika a hľadáme ten zlatý pomer jednoducho, v čom si budeme môcť dovoliť to ekonomicky naskladovať a pokrývať ozaj protizdušnou obranou široké spektrum cieľov, pretože to je ďalší posun, ktorý vidíme. Ak sme doteraz o protizdušnej obrane premýšľali ako o bodovej ochrane kritickej infraštruktúry, vojenských štruktúr, rozvinutia vojenských síl, tak dnes vidíme, že
tú doktrínu, tým spôsobom, ako sa Rusko rozhodlo bojovať. Že jednoducho enormne zaťažuje a bombarduje tie základné typy infraštruktúry, vrátane miest, vrátane civilných infraštruktúr, vlastne, že je to vlastne nástroj teroru častokrát, tak toto nás dáva do inej paradigmy. Takže to je jedna rovina. A ďalšou rovinou je tu ďalšie nebezpečenstvo, ktoré nám ukázali napríklad operácia ukrajinská Spiderweb. Pripomeňme si z minulého roka, kedy sa ukrajinským silám, ukrajinskej rozviedke armáde podarilo prepašovať priamo do Ruska malé drony, dostať ich do pár kilometrovej vzdialenosti od letísk, na ktorých Ruská federácia, letectvo Ruskej federácie má svoje statické prostriedky, statické bombardéry a Ukrajina kamiónmi skryté prepašovala drony do pár kilometrovej vzdialenosti a odtiaľ ich bola schopná vypustiť a dostať na cieľ. Podobnú operáciu inak realizovali, o tom sa menej vie, aj Izrael v Iráne, kde vlastne pred tými veľkými údermi, ktoré potom neskôr prišli zo Spojených štátov voči nukleárnym zariadeniam, tak tomu všetko predchádzalo to, že izraelské sily zlikvidovali do veľkej miery iránsku protizdušnú obranu a okrem toho vlastne, že to bolo priamym bombardovaním letectva, ktoré zlietlo z Izraela, tak aj tam sme videli tú operáciu, že boli priamo z iránskeho územia vyštartovali, boli použité drony, ktoré vlastne už preleteli len pár kilometrov a zasahovali významné ciele. A z týchto dvoch operácií by sme si mali zobrať dobrú lekciu a rozmýšľať nad tým, že ako chceme riešiť tieto situácie, akým spôsobom sa vieme vyriešiť toto, pretože a to nemusí byť jednoducho super premyslená logisticky spravodajskou službou podporená na úrovni štátu realizovaná operácia, ako bol Spiderweb alebo tá izraelská akcia. Toto samozrejme v menej sofistikovanej forme by asi bol schopný pripraviť aj aktér typu teroristická organizácia, rôzne kriminálne skupiny, pašeráci a v nejakej možno malej obmedzenej miere dokonca aj jednotlivec. A vtedy si kladme otázku, akým spôsobom vieme zabezpečiť verejné podujatia, koncerty, mítingy, akým spôsobom vieme zabezpečiť napríklad väznice. Veľká Británia, v Spojených štátoch máme opakované správy, že pašovanie rôzneho typu kontrabandu, či sú to drogy, či sú to telefóny, či sú to povedzme nože alebo jednoduché zbrane, do väzníc dronmi je enormný problém už teraz a môžeme sa staviť na to, že ten problém bude rásť. Takisto ochrana infraštruktúry, potrubia, elektrické vedenia a ďalšie typy. My zrazu sa dostávame do fázy, ak to trocha preženiem, že potrebujeme premýšľať, ako sme schopní ochrániť všetko. A súčasne ochrániť všetko sa nedá, takže potrebujeme ale hľadať nejaké nové modely. A to asi posledné, čo by som k tomu povedal, že ak doteraz tá protizdušná obrana bola výsostnou úlohou ozbrojených síl armády, tak to sa bude musieť zmeniť. Budeme musieť premýšľať, aké právomoci, aký legálny rámec vytvoríme na to a potom samozrejme aj kapacitne technologicky, aby aj ostatné bezpečnostné zložky a ozbrojené zbory mohli v tejto oblasti niečo robiť, zasahovať a mať jednak na to právnu kompetenciu, aby na to pripravené aj technicky, aj výcvikom, aj zázemím, aj všetkým, čo je enormná domáca úloha pre celú Európu, pre celý svet. Všetko inak, všetko sa mení a je to obrovská domáca úloha, pretože divák a poslucháč, ktorý nás pozorne počúva, tak teraz ste otvorili absolútne kritickú rovinu, ktorú vôbec v Európe nemáme pokrytú. A moja otázka, už sa týmto reálne niekto zaoberá? Už sú, okrem samozrejme vašich výskumov a štúdií spolu s vašimi partnermi v zahraničí, už sú nejaké aktivity smerom od legislatívcov, smerom od armád, že pozor, musí to byť úplne inak a armády, ktoré majú na starosti protivzdušnú ochranu a vôbec chránenie nášho územia, teraz myslím Severoatlantickú alianciu, zostaňme v tej západnej civilizácii, pretože tam patríme. Už sa to začína nejakým spôsobom deliť? Poviem príklad, hasiči, vy budete mať na starosti toto, túto klub domobrany bude mať na starosti toto, alebo je to stále v tejto teoretickej rovine, o ktorej hovoríte a ktorú skúmate?
Tak nejaké veľmi základné rámce už máme. Posledné novelizácie zákona o vojenskom spravodajstve a ďalšie priniesli, aj kybernetický zákon, priniesli nejaké, nejaké prvky u nás, ale je to maximálne základný rámec a na ten sme sa ďaleko moc nepohli. Na druhú stranu poviem aj, je rozumné a správne, úplne pochopiteľné, že tieto informácie si štáty držia, povedzme, že pri sebe a nie je úplne dobré, aby boli detálne predmetom verejnej debaty. Poviem to takto, problém je pomenovaný, je známy a v rôznej miere naplnenia sa k nemu snažíme dostávať. Či akože my doma na Slovensku, alebo aj v zahraničí, iné európske štáty, alebo USA. Ono, povieme si to aj trocha takto, že úprimne častokrát riešime veci nie preventívne, ale až keď máme tu priamu svoju skúsenosť, že sa niečo stane. Keď sme sledovali opakované incidenty nad letiskami v Európe koncom minulého roka, alebo v celej druhej polovici minulého roka, keď sme opakovane zatvárali celé letiska. Tak znova, to nie je novinka. Máme najväčší prípad z Európy je rok 2018, londýnske letisko Gatwick, ktoré náhodné zlety dronov, ktoré doteraz neboli celkom vyšetrené, úplne nevieme, koľko ich bolo, prečo tam boli, či to boli len nejakí nezodpovední hobbyletci, ktorí proste boli kde nemali, či to bolo nejaká plánovaná akcia na disrupciu, ale letisko bolo vyradené z funkcie, zrušené stovky letov, zaseknuté stovky pasažierov, rozvrátená vzdušná preprava. A to sme v roku 2018, roku 2006 a nie som si istý, či sme urobili úplne zásadné zmeny, ale znova rozumiem, že nie je ochota príliš hovoriť a rozoberať, čo vieme, na čo spôsobilosti máme, pretože múdra hlava si z toho vie vyskladať, ako to potom následne obísť, podliesť, nájsť si svoje cesty skrz. Takže toto je trvalá domena a teda dilema týchto diskusí. Ako viesť verejnú diskusiu o týchto problémoch tak, aby verejnosť bola informovaná, aby eventuálne tu mohol vzniknúť nejaký spoločenský dopyt a spoločenský tlak, požiadavka na politické kruhy, aby to bolo riešené a súčasne viesť diskusiu tak, aby sme neodhalovali tie zraniteľnosti príliš a nehovorili sme našim vyzývateľom a nepriateľom, kde sú tie naše slabiny a kde nás vedia stlačiť. No ale vo vašich odborných kruhoch tá diskusia už beží? Už to riešite? Pretože to, čo ste povedali, a teraz to opäť dávam na celú skupinu Severoatlantickej aliancie, my ako keby stále reagujeme nie proaktívne, ale reaktívne. Čiže niečo až keď sa stane. A pritom, ako ste povedali, domácu úlohu máme, vieme, kde sú tie hrozby. Z pochopiteľných dôvodov nemôžeme o tom rozprávať voľne v médiách. Však samozrejme nejde o varenie slepačej polievky, ale toto je skutočne obrovská hrozba, problém, kde sme doslova nahý. Diskusia beží, nechcem to za to dostala, diskusia beží a primárne akcentuje tie vojensko-obranné aspekty, ale beží aj diskusia v otázke, povedzme, nazvime to tej vnútornej bezpečnosti, ochrany hraníc, infraštruktúry verejných a tak ďalej. To, čo sme vlastne prebrali, beží aj tá časť diskusie, ale sme v jej začiatkoch. Dobre, poďme teraz k reálnym dátam, aby sme to vedeli uchopiť a vrátime sa späť ku konfliktu Ukrajina-Rusko. Vyrobené drony v roku 2024, Ukrajina niečo cez 2 milióny, Rusko okolo 2 milióny kusov. Plánovaná výroba bola v roku 25, a to sa vás hneď teraz opýtam, či to splnili. Ukrajina takmer 5 miliónov kusov, Rusko samozrejme z pochopiteľných dôvodov a v našej skúsenosti presné čísla sú nejasné. Mesačný počet samovražedných dronov typu Shahed, tak tam je priemer 5000 až 5500 kusov, čo asi Rusi používajú a posielajú smerom na Ukrajinu. Sú tieto čísla, dáta z roku 24-25
približne presné? Čerpali sme samozrejme aj z vašich štúdií, aj z oficiálnych zdrojov a z dát, ktoré sú z otvorených, ktoré sú prístupné. Tuto niekde sa asi pohybujeme v takýchto miliónoch, pretože nejde teda zatiaľ o technologickú prevahu, tam sú asi tie dve strany na rovnaké úrovni, hneď sa k tomu dostaneme, ale ide skôr o schopnosť, a to sme v úvode relácie povedali, udržať tú masovú výrobu, pretože tá spotreba je enormná. Ten dron málo ktorý sa vráti naspäť na základňu, okrem samozrejme tých prieskumných, pozorovacích a možno, že tých nosičov, ktoré sa dokážu vrátiť. Takto. Lepšie čísla nemáme. Takže sa potrebujeme opierať, o ktoré existujú, ale myslím si, že sú v základe solidné, dá sa s nimi spracovať a nie sú úplne ústrelné. Takže s týmito číslami by som rozhodne sa nebál pracovať ďalej. A konec koncov tie, myslím, že základné implikácie, ktoré z toho vyplývajú, ozaj nezáležia, či je to 4 milióny alebo 5. To je už rozdiel v čísle, ale práve ide o tú masu. Tu sa bavíme o veľmi jednoduchých, veľmi lacných, povedzme, sme úrovňou kusovou výroba možno $500 na kus, malý, lacný FPV dron, ktoré proste sa na tie boiska vrhajú v tých počtoch, ktoré sme počuli. Veľká miera z nich zlyháva, padá pre technický problém, pre stratu signálu, pre hmlu, mrznúci dážď. Je to enormne citlivá technika. Mali sme tu príležitosť hovoriť s slovenským dobrovoľníkom, ktorý na Ukrajine bojoval a pôsobil aj ako operátor FPV dronov a vlastne z tej úplne najnižšej, ozaj niekto, kto tam bol a kto to robil, vravel, že úspešnosť tých FPV operácií v období, keď tam on bol, by hodnotil tak nejakých 20-25%. Takže vlastne len 20% z toho, čo sa odlietalo, reálne bol cieľ trafený, zlikvidovaný, bola splnená misia. Všetko ostatné padlo, zarušené, nemohli lietať pre zlé počasie, proste milión dôvodov, prečo to nedopadlo. 20% ozaj nie je žiadna dýchberúca efektivita, ale ozaj, keď sa na ten dron, na ten prostriedok dívame ako na spotrebný materiál. A môžem sa povedať, že sa dívame na to, ako keby, že troška chytrejšiu, troška múdrejšiu smart muníciu. My nebudeme počítať ten spotrebný materiál. Toto nie je, že technika, ktorú šanujeme, ktorú proste chceme používať opakovane. Toto je jednoducho spotrebný materiál, ktorý sa na ten front hádže enormne a je záujmom, aby tá cena a kvalita bola stlačená na najnižšiu únosnú mieru, v aké to ešte dáva zmysel využívať. Lebo ak by ten dron mal povedzme stáť 1000 a nie 500 a dosiahli by sme o niečo väčšiu efektivitu, už sa tá celková, ten efekt z toho nemusí úplne výjsť dobre. A čo je ešte veľmi dôležité povedať, ten nástup dronov v rusko-ukrajinskej vojne, obzvlášť z ukrajinskej strany, v tom nejakom kritickom časovom okne bola znudecnosť. Nedostatok delostreleckej munície rôzneho typu Ukrajinci začali sanovať využívaním dronov a v tých úplných pravopočiatkoch to boli ozaj komerčné drony z eBayu, proste z internetových shopov, ktoré následne pod nich podvesovali granáty, explozívne látky. Jednoducho použili komerčný dron, ktorý si vy viete kúpiť dneska z Alzii alebo z akéhokoľvek portálu, to je jedno, a viete ho nasadiť a niečo s ním robiť. Tieto drony už sa používajú veľmi málo, pretože sa presítilo to prostredie rôznymi prvkami obrany, rušenia, jednoducho už nedostačujú, ale v tom základe tá prvátna logika bola, no nemáme muníciu pre tie kanóny, hufnice, minomety, tak čo ideme robiť, tak poďme vyskúšať toto. A chytilo sa to a tá adaptácia, ktorá reagovala na akutný nedostatok munície, sa zrazu rozvinula na niečo, čo na začiatku asi nikto úplne neočakával. A preto by som sa díval obzvlášť na tej kategórii malých dronov, FPV dronov, samovražených dronov. Nedívajme sa na to akože na platformu, ako na systém, ale dívajme sa na to ako na muníciu. Na spotrebu. Presne tak. Presne ako ste povedali. Že to je vec, ktorú potrebujeme o nej premýšľať takto. Takisto keď sme premýšľali ekvivalent za 155 delostrelecká munícia. Akože nie sú ekvivalentné v efekte, to by bolo na úplne inú diskusiu, ale tá logika, že je to spotrebný materiál a munícia. Presne v úvode relácie sme si povedali, že to je vlastne drony sú komplexný systém, kde sú vysoko sofistikované a potom nazvime to táto spotreba
treba len vysvetlenie pre našich divákov a poslucháčov. FPV dron, to je ten, čo mali možnosť vidieť, to sú tie typické zábery, že riadi ich ten dronový pilot z svojho prvého pohľadu. Áno, s okuliarmi. S okuliarmi, áno, väčšinou na YouTube je plno. FPV first person view. Presne tak, first person view. Čiže on si ten cieľ nájde, zaútočí a takýmto spôsobom samozrejme zlikviduje nielen daný cieľ, ak sa mu podarí trafiť, ale samozrejme aj samotný dron. Tu sa pozeráme napríklad na obrázok, toto je Baba Jaga a ak sa nemýlim, opravte ma samozrejme, toto boli pôvodné poľnohospodárske drony využívané na poprašovanie a rôzne chemické úpravy plodín z výšky. Ukrajinci inovatívni znúdzecnosť, presne ako ste povedali, začali to vlastne podvesovať ťažšími bombami, minometnými granátmi. Táto Baba Jaga má tú výhodu, že oproti malému droníku, keď to počítame, tak toto mám pocit, má 8 vrtúl. Ak dobre počítam, je silný, je síce pomalší, ale ak sa mu podarí dostať na ten cieľ, tak vie spôsobiť škody. Toto je ďalší, myslím, že veľmi dobrý príklad tej adaptácie. Presne dobre zaznelo, prebraná civilná komerčná konštrukcia za úplne iným účelom, prevedená na ťažký bombardér, de facto s opakovaným využitím. Toto samozrejme nie je už jednostranná alebo jednosmerná použitie, žiadne kamikadze. S týmto sa samozrejme snaží lietať tie misie opakovane a Baba Jaga získala rýchlo renomé po strachu ruských síl, pretože sa ukázala ako enormne efektívna. A tým, že je to akože aj vidíme, že to je proste, že už pomerne masívna záležitosť, hoci stále relatívne malá, tá schopnosť utiahnuť aj viac munície a čo je dôležité, utiahnuť aj viac senzoriky, pretože byť vybavený kamerou, povedzme, že na noc, infra, mať tam lidar, jednoducho nebyť slepý, nebyť hluchý, byť schopný prenášať tieto informácie z dronu naspäť k operátorovi a od neho do nejakého vzdialeného systému Delta, ktorý akože slúži na Ukrajine, na to, že management boiska, na situačný prehľad. To sú enormne dôležité veci, pretože v tomto, by som povedal, že taká aplikácia tých dronov vyššieho rádu nám ukazuje to, že to boisko, a to sa už ukazuje opakovane, je takmer úplne transparentné. Skryť sa, schovať sa, pripraviť väčšiu koncentráciu síl, tak v tom nejakom kritickom okruhu uvádza sa 15-20 kilometrov od kontaktu na obidve strany. Jednoducho sa viete hýbať len v malých jednotkách, viete sa hýbať v noci, ideálne, keď je hmla, keď je veľmi zlé počasie, kedy väčšina dronov má proste problém operovať, lebo ak je, povedzme, že opačný problém, že máme krásny, slnečný, bezveterný deň, tak vám tá obloha tak bzučí dron, že sa neviete pohnúť, lebo vystrčíte nos, niekto vás zameria a do pár minút, ak nerýchlejšie, tam príde, povedzme, samovražedný dron, alebo tam príde bombardovací dron a máte problém. Takže toto podporilo tú logiku. Vidíme ten front, že sa hýbe veľmi málo. To je jedným z dôvodom, prečo tak je aj ten problém vysokej transparentnosti. A samozrejme, ak to ešte k tomu prihodíme to, že z obidvoch strán sa tie kľúčové časti frontu významne fortifikovali, teda opevňovali. Máme tam rozsiahle zákopové systémy, máme tam zábrany proti tankom, máme tam rozsiahle minové polia. Veliteľské centrá sa dneska rutinne veľmi zakopávajú do zeme práve preto, že vieme, že s tými dronmi je problém. Takže tá aplikácia, že čo vlastne znamená, ak tých dronov máme na boisku enormne veľa, na obidvoch stranách, ako to mení to boisko samotné, akým spôsobom sa na to potrebujeme pripraviť a reagovať. Ďalšia ukážka dobrej adaptácie je napríklad to, že vlastne s tým, že sa nám ozaj rozšíril ten elektronický boj, rušenie dronov. Klasické drony v tomto prostredí sú neschopné prevádzky, operátor ich nevie ovládať. Tak na obidvoch stranách sa vyvíjajú systémy a nasadzujúce systémy, ktoré napríklad dokážu už za nejakého pomerne základného, by som to nazval AI riešenia, softwarového riešenia, že ten posledná navigácia, tá posledná míľa, sa to uvádza, ten dron si už sám sa zamkne na cieľ a je schopný sa odnavigovať sám. Už ho proste operátor môže pustiť joystick z ruky, alebo ak je zarušený, už to nie je problém, pretože ten dron sám nejakým mechanickým videním, počítaním vie ten cieľ sledovať. Čo je trend, ktorý vidíme a vidíme, že bude rozhodne rásť, je rást miery autonómie týchto prostriedkov.
A čo samozrejme otvára rozličné aj etické otázky, právne otázky, smrtiaca sila, rozhodovanie človeka alebo stroja. Veľká téma, ktorá nás čaká a neminie. Áno, presne ako ste povedali, veľká téma, ktorá nás čaká a neminie, pretože tie trendy sa začínajú otvárať a jasne ich tu pomenúvávate a sú súčasťou vašej odbornej štúdie, ktorú ste vykonávali. Ale ak dovolíte, ja by som ešte zostal pri tých jednoduchých, v úvodzovkách hlúpých dronoch, ktoré používame ako spotrebný materiál a poprosím našu réžiu, aby nám vrátila ten graf, obrázok dozadu, to je tiež z vášho výskumu a tuto jasne vidíme, zdroj sú ukrajinské vzdušné sily a tiež ste to použili do vašej publikácie odbornej. Tu vlastne vidíme, že veľký nárast spotreby alebo zničenia vlastne ruských dronov Šahidov, ak tomu správne rozumiem. A tu sa bavíme len o nejakej dobe september 23 až apríl 25. Možno bližšie nám okomentujte tento graf. Áno, základ, aby sme si dobre čítali, tak svetlomodrá farba označuje úspešné zostrely alebo zaručene zničené, eliminované drony. Tá trocha tmavšia modrá označuje drony, ktoré jednoducho nedoleteli na svoj cieľ, zlyhali po ceste z rozličných dôvodov a tmavomodrá sú úspešné zásahy. Áno, časová os je od septembra roku 2022 po apríl 2025 a sú to dáta, ktoré na základe informácií a čísla poskytnutých ukrajinským letectvom spracovali kolegovia z CSIS, amerického think tanku. Znova poďme sa pozrieť na to, čo nám hovorí ten trend a tá explózia, ktorú sme zažili a vidíme v zásade od konca roka, od jesene toho roku 2024, keď nám tie priemery týždenne začali prekračovať stovku a následne, kde sme už na tých priemeroch prekračujú tisícky dronov. Dnes tie ozaj najväčšie údery sú bez problémov 500-600 dronov vo vzduchu denne za noc. Čo nám hovorí na to, že Rusku sa podarilo enormne rozškalovať výrobu týchto dronov, že sa bavíme ozaj o masovej výrobe, ale súčasne vidíme, že aj tá úspešnosť nasadzovania je pomerne, teda ukrajinskej príslušnej obrany je pomerne dobrá. Zlyhávky sú pomerne takisto vyššie a tie úspešné zničenia sú malé. To je dobrá správa. Rozhodne, ak by tie modré čísla boli vyššie, tak sa bavíme o celkom inej situácii. Avšak, povieme si ešte jednu vec, celým týmto nasadením Rusko núti Ukrajinu investovať obrovské prostriedky do protizdušnej obrany, ktoré, ak by povedzme, že drony neexistovali, alternatívny svet, by Ukrajina mohla nasadiť na posunenie pozemného vojska, na posunenie vlastných raketových spôsobilostí. Mohla by ich investovať kdekoľvek inám, ale takýmto spôsobom vlastne, takýmto terorom, takýmto nasadzovaním, ono nejde o to, že čo reálne zničíte, akú úspešnosť máte, samozrejme chcete mať čo najvyššiu, to nehovorím, že nie, ale súčasne ten efekt, že nútite oponenta investovať enormné prostriedky do protizdušnej obrany, tak pre neho vytvára nejakú dilemu, lebo rozhodne si viem predstaviť, že Ukrajinci by si vedeli predstaviť, že tie prostriedky presunú na niečo, kde by to zase bol problém pre Rusko. Čiže vlastne tak toho tlačíme, Rusko je schopný tlačiť toho Ukrajinu, alebo akýkoľvek útočník je schopný tlačiť toho oponenta do veľmi nepríjemných dilem, do akých oblastí ja investujem môj obmedzený rozpočet, moje prostriedky, kam dám ľudí a aké rozhodnutia ho vlastne týmto nútim takto nepriamo robiť. Samozrejme aj výroba pre Rusko, čím tá škála vyššia, tým je jednotkový kút ako keby lacnejší a tie prostriedky idú dole. A celkovo z tej logiky, že jednoducho likvidácia, obranná akcia je vždy troška komplexnejšia, zložitejšia a nákladnejšia tu je. Takže ten pomer je pre Rusko rozhodne výhodný. Áno, ale pred nejakou chvíľočkou ste spomenuli, že keď sa pozrieme na stranu Ukrajiny a spojencov, tak testujú sa nové zbrane, nové systémy, nové protidronové obranné systémy, keď to takto môžem povedať. Máme nejaké informácie, kto všetko je zúčastnený? Teraz sa bavím o
ukrajinskej celej tej platforme. Potom samozrejme dostaneme sa aj k ruskej. Aké sú medzi nimi rozdiely? Možno, že si to porovnajme, že tu máme Ukrajinu a spojencov a tu máme Rusko a jeho spojencov alebo subdodávateľov súčiastok, ak to mám tak povedať, a možno Irán, ktorý posunul licenčne šahid. Čiže vieme, že Briti prichádzajú s nejakými iniciatívou laserových protidronových zbraní, ale môžeme si povedať tie informácie, ktoré v médiách nie sú. Sú Izraelčania, sú Američania, sú Francúzi, sú Briti priamo nejakým spôsobom ako školitelia možno zapojení, skúšajú sa nové technológie, dávajú to know-how tej Ukrajine a recipročne samozrejme tá Ukrajina zasa posúva ohromné množstvo dát, pretože znie to hrozne a samozrejme je to obrovská tragédia, ale každá vojna je jedno obrovské laboratórium, kde, ako sme už povedali, ten vývoj ide enormne hore. Stručná odpoveď je áno. Áno, a tá prítomnosť je jednak, povedzme, že oficiálna cez na to dedikované zložky, či v rámci ozbrojených síl, spravodajských služieb a podobne, ale takisto prítomnosť si snažia držať aj súkromní výrobcovia, firmy, ktoré sa snažia vstupovať do spolupráce s ukrajinskými partnermi a získavať práve to know-how a tie neoceniteľné znalosti, dáta z praxe, pretože dnes v odvetví platí a hovorí také krédo, taká hláška, že ak váš systém nefunguje na Ukrajine, nikto nemá záujem. Ak to ozaj nebol preverený v bojových prostriedkoch, tak je to proste teoretická hračka, s ktorou sa akože môžete hrať, ale neočakávajte s tým, že budete mať nejaký veľký úspech. A firmy o tom vedia a vyhľadávajú tú spoluprácu s ukrajinskými firmami a s ukrajinskými ozbrojenými silami. A ak by som to mal porovnať vicevis Rusko, tak vidíme, by som povedal, že možno taký, že koncepčne rozdielny prístup. Ten koncepčne rozdielny prístup spočíva v tom, že Ukrajina ide cestou, povedzme, pomerne decentralizovaného prístupu. Veľa ľudí skúša veľa vecí, z čoho vzniká veľa nových postupov, veľa inovácií a ich škála a rozmanitosť je pomerne veľká a prichádza sa na veľa dobrých vecí. Následne, ale keď už sa tieto inovácie potrebujú kebyže škálovať, lebo to, že viete, nejaká jednotka príde na to, alebo že nejaký výrobca príde na to, že aha, tak zmeníme toto a to funguje lepšie, je super, aj dôležité, ale je to len krok, povedzme, že 1. A vy sa potrebujeme pokojť roku 2 a túto inováciu rozšíriť masovo všetkým. A toto je moment, kedy ak máte viacero platformiem a je to decentralizované a každý skúša niečo iné a každý tak troška na svoju vlastnú päsť, tak toto škálovanie väčšinou sa ukazuje ako problém a vidíme rozbehnutých viacero projektov, ktoré sú zmysluplné, ktoré majú svoje výsledky, ale nevieme ich jednoducho priniesť na tú masovú úroveň. Naproti tomu Rusko, sa dá povedať, ako troška zjednoduším, ide koncepčne takmer opačným smerom a ak si raz vyprofiluje jednu, povedzme, že toto ideme robiť, tak sa do toho následne vrhne masovo a vyrába to vo veľkom a škáluje to a už potom vylepšuje tú jednu konkrétnu platformu. Práve ukážka, sa tam bavili, ten Shahed Geran je toho ideálny príklad, alebo aj nástup tých dronov na optickom vlákne, kde dnes Rusko je schopné prečíslovať ukrajinské nasadenie a sú asi aj jednotkovo tie platformy o niečo lepšie a kvalitnejšie, pretože si povedali, ideme robiť tento jeden model a budeme ho robiť v tisíckach. Takže tá schopnosť sa to vlastne na to vrhnúť, jednak samozrejme platí aj na to vrhnúť väčšie zdroje, než Ukrajina. Akože ten základný nepomer, že Rusko-Ukrajina tu stále máme, nedá sa odignorovať. V istých oblastiach Ukrajina veľmi dobre využíva ako kompenzáciu, ale keď sa to zase otáča a už tá výhoda sa trocha stráca. Takže tie prístupy sú samozrejme, v tomto sú prístupy trocha pomerne zásadne rozličné a na bojsku však nevidíme, že by sa
jeden či druhý prístup nejako zásadne lámal do nejakého akože veľkého efektu. To je samozrejme, treba povedať aj s nejakou poznámkou počiarov, drony rozhodne nie sú jediný faktor, ktorý na tom bojsku hrá svoju rolu a nejaký ich ten dôsledok a rolu absolutizovať by nebolo košer, nebolo by analyticky rozhodne správne. Takže opakujem, tu prichádza samozrejme do toho, ako to na tom bojsku vyzerá, viac faktorov než len drony. No ale faktom je to, že práve tento konflikt ukazuje to, že budúcnosť vojen bude pravdepodobne patriť dronom a o chvíľočku sa do tohto trendu samozrejme dostaneme, pretože presne ako ste povedali, neustále sa sofistikujú, vylepšujú, skvalitňujú, prepájajú sa s umelou inteligenciou. Na jednej strane áno, tá masovosť je dôležitá, ale na druhej strane očakávate, že ten zlom nastane v momente, keď ten dron vyjde z tej fabriky, z toho pásu, alebo presne z nejakej možno ukrytej pivnice, kde ho šrobujú a bude tak naprogramovaný, že tá daná vojenská sila ho už len niekam dopraví, tam ho položí a ten dron si už potom autonómne bude robiť to, na čo je určený. Toto bude ten zlom? Tak myslím, že v nejakom rámci už dnes toto technologicky možné je, že nebavíme sa o nejakej budúcnosti. K tým trendom autonómia rozhodne bude pokračovať ďalej, z toho neunikneme, diktujú to neúprostné, proste logické procesy za tým, akokoľvek hrôzostrašne a nepríjemne to znie a ja sa osobne domnievam, že by sa mali vyvíjať, pokúsiť to nejako limitovať, regulovať medzinárodnými dohovormi, ale kde sme dneska s medzinárodnými dohovormi, všeobecne by sme mohli diskutovať veľmi dlho, ale akože v rámci nejakého púdu seba záchovy by som sa rozhodne veľmi vážne zaoberal tou otázkou, akú mieru autonómie týmto prostriedkom chceme dávať. Kam ale ideme? Teda ja by som možno vypichol niekoľko tých trendov, ktoré si myslím, že už sa rysujú a vieme ich pomenovať. Jednak to bude rojenie. Rojenie je koncept, kedy predpokladáme, alebo teda pracuje sa vytvorením kooperácie roja alebo krdľa dronov. Nebavíme sa o nejakom jednotlivom nasadení, ale množstvo, desiatky, stovky až tisíce platformiem kooperujú súčasne v tom roji. Ako obranný alebo útočný prostriedok sú nasaditeľné aj tak. Nejaké prvé primitívne kvázi rojenia sa už sme schopní dosiahnuť dnes, ale to keby v úvodzovkách práve rojenie, samozrejme záleží, akú definíciu chceme si zobrať, tak to nejaké práve rojenie by malo spočívať, že to ich správanie tých dronov nie je nejako centrálne riadenie, že tam nie je povedzme jeden dron, ktorý je centrálnym mozgom, ktorý počíta, ktorý všetky ostatné kontroluje, ale tie drony sa správajú skutočne ako krdeľ vtákov, kde tie strany nekomunikujú medzi sebou, že kam letia a ako menia smer, ale to správanie vlastne vzniká same od seba z nejakých komplexných algoritmov, ktoré dnes ešte len rodíme. No a vidíme už dnes, že ak sa týmto zdrojeniu dotiahneme technologicky a budeme ho schopní ozaj realizovať v tej technologicky pokročilej forme, čo si myslím, že je otázka času, dáva to len to znásobiť na všetky dilemy, ktoré sa bavili o obrane, pretože ako chcete brániť roju dronov, ktorý sa hýbe, ktorý mení výšky, mení uhly útoku a bavíme sa o útoku v stovkách, tisíckach kusov. To je akože ozaj divoké dilemy. Ďalší trend, takzvaný v angličtine human machine teaming, alebo vlastne tímovanie človeka a stroja. Vidíme to, že jednoducho ľudskí operátori, nasadenie ľudskej techniky bude vždycky sprevádzané nasadením dronov. Dnes všetky programy, ktoré bežia na vývoj stíhačov 6. generácie, majú aj program toho kolaboratívneho bojového systému alebo Royal Wingman. To znamená, že operátor, letec, pilot v stíhačke 6. generácie bude mať k ruke, bude ovládať aj počet pokročilých dronov. Tie pomery sa delia, zhruba sa ukazuje z verejných čísel jedna stíhačka 5 až 6 tých kolaboratívnych systémov. A toto budeme vidieť aj pri nasadzovaní pozemných síl, námorných síl. Budeme ukrývať, povedzme, ako keby predstavme sa ako cibulu, kde akože ľudské síly a technika s ľudským operátorom bude jadro cibule a to budeme obalovať vrstvami
menej a viac sofistikovaných prostriedkov bezpilotného charakteru s rôznou mierou celkovej technologickej vyspelosti a s rôznou mierkou autonómie. A kde spočíva tá hlavná výzva, je ako túto cibulu efektne a funkčne zintegrovať, aby bola schopná fungovať ako nejaký celok. To je tá, myslím, že jedna z najväčších víziev, akými spôsobmi nájdeme jednak technologické riešenia, aké nájdeme riešenia koncepčné a doktrinálne, ako sa na to pripravíme organizačne. Príklad, adaptácia Ukrajina vytvorila si vlastne separé zložku v ozbrojených silách, robotické sily. Už máme vlastne že letectvo, námorné sily, pozemné sily a máme aj robotické sily. Či je to dobrý alebo zlý nápad, to je nejaká diskusia iná, ale jednoducho toto smerovanie tam ide, ignorovať ho nejde. Ďalší trend, ktorý vidíme už dnes, je prechádzanie z dimenzie do dimenzie. Čím chcem povedať to, že vlastne vidíme pozemný dron, ktorý je nosičom vzdušného dronu. Vidíme námorný dron, vodný dron, ktorý nesie vzdušný dron. Vidíme vzdušný dron, ktorý nesie pozemný dron. Čiže vlastne prechádzame do takých, že tých multidoménových, multidimenzových operácií zo zeme do vzduchu, zo vzduchu na zem, z vody na zem a ich kombinácie. Rozvíja sa koncept tzv. Materských lodí, kde vlastne máme primárny nosič dronov, ktorý ich dostane do tej cieľovej oblasti a následne ich vypustí a tam už operujú s rozličnou mierou autonómie. A všetky tieto koncepty, myšlienky sa dnes veľmi prudko vyvíjajú, experimentuje sa s tým jednak v praxi, rusko-ukrajinské boisko, do veľkej miery aj Gaza, tam sa o tom hovorí menej, ale Izrael nasadzuje bezpilotné prostriedky, vzdušné na zemi, ďalšie prostriedky Ukrajina, aj tie námorné. Veľmi zaujímavý posun a spejeme k tomu, že si myslím, že bezpilotné prostriedky už v akejkoľvek doméne, v akejkoľvek dimenzii sa budú posúvať z tej pozície nejakých podporných prostriedkov do jadra bojovej činnosti. Nemyslím si, že uvidíme ústup človeka, vojakov z tejto domény. Pechota bude stále potrebná, ale myslím si, že kým niekam príde pechota, tak tá prvá, druhá, možno tretia, štvrtá vlna budú znova bezpilotné prostriedky rôznych typov, rôznej sofistikovanosti a v rôznej miere autonómie. Kto je momentálne lídrom v týchto konceptoch? Ako sme spomínali, Izrael, Spojené štáty, alebo je to, by som povedal, také združenie spoločných krajín, ktoré sú, dajme tomu, prozápadne orientované. A takisto nezabudnime sa pozrieť na Čínu. Hej, a tá je ako ďaleko? Čína je na tom pomerne solidne. Kolega a člen vlastne výskumného tímu, ktorý sa podielal s nami na výskumu o tomto, si u nás nedávno publikoval taký menší článoček, ktorý sa špeciálne díval na čínsky vývoj a špeciálne zameraný na ten rojenie, teda swarming. Znova pracujeme len s tým pemzom verejne dostupných informácií, ktoré sú vonku. Môžeme debatovať, koľko z toho je propaganda, koľko z toho je len nejaké klamanie, ale tak pracujeme s tým, čo máme. A s tým, čo máme, sa dá povedať, že Čína si je rozhodne vedomá závažnosti tejto oblasti a veľmi aktívne na tom pracuje. Venuje sa tomu viacero vedecko-výskumných inštitútov, leje do toho peniaze samozrejme čínska ľudová armáda a ten výskum tam beží naplno a je to jednoducho oblasť, ktorú nezanedbávajú a podobne to vidíme, ale aj áno, Spojené štáty, Izrael, do istej miery Rusko, Ukrajina, keď je teraz možno skôr než ten vývoj tých high-endových, high-tech konceptov a doktrín sú zaujaté samozrejme tou vojnou, ktorú majú na tanieri dnes a teraz. Tie trendy sa samozrejme posúvajú neuveriteľnou rýchlosťou. Klesá prach pre začatie konfliktu? A naopak zvyšuje sa prach na asymetrický boj krajín typu Slovensko a ďalšie podobne malé krajinky, ktoré nedokážu ísť z pochopiteľných dôvodov do plnoformátovej vojny alebo do plnoformátového odporu? Náš argument a zistenia našich výskumov hovoria, že áno a prejavuje sa to vo viacerých oblastiach.
Keď jedna revolúcia, alebo to jedna z tých donových ér, ktoré sme si preberali, spočívala v tom, že rôzni neštátni aktéri, teroristické skupiny, povstalci, za jeden zmením Islamský štát, ktoré boli schopné preberať tie komerčné drony a za lacný peniaz ich nasadzovať na bojsku. To sa bavíme o nejakých rokoch 2015, 2016 plus mínus. A boli schopné si takto vytvoriť tie úvozovkách vzdušné sily alebo letectvo chudobných a na taktické úrovni to prinieslo úplne novú dynamiku. A tá inovácia bola v tom, tak dnes sa treba pripraviť na to, že všetky inovácie, ktoré vznikli a vznikajú na rusko-ukrajinskom bojsku, sa skôr je to len otázka času, rozšíria do sveta, rozšíria sa za A do rúk ďalších štátov a za B sa rozšíria do rúk organizovaného zločinu, rozšíria sa do rúk teroristických skupiny, povstalcov až jednotlivcov. A to šírenie bude mať samozrejme nejakú krivku, bude nejako prebiehať v čase, ale treba počítať aj so šírením sofistikovaných, technologických pokročilých záležitostí. Vlastne všetko, čo sa vymyslí, jednoducho sa expanduje do sveta. A povaha tej technológie je jednak v tom, že vie byť lacná, vie byť veľmi jednoduchá na použitie. Nepotrebujete stráviť hodiny štúdiom, technikou, prípravou, výcvikom. Na nejaké základné úkony viete pripraviť človeka pomerne rýchlo, že je lacná, je dostupná, nie je zložité používať. Keďže má charakter toho dvojitého využitia, alebo teda viete pomerne jednoducho zobrať civilnú komerčnú záležitosť a weaponizovať ju, urobiť z ňu zbranie, je enormne ťažké usledovať jej fyzické šírenie. Nehovoriac o tom, že výroba dronu zo súčiastok, ktoré si poskladáte sami, je ďalšia možnosť, že vlastne ustrážiť to šírenie sa zdá byť nerealistické až nemožné. Takže treba predpokladať, že tieto prostriedky sa dostanú do rúk skôr či neskôr ozaj všetkým, ak to zjednoduším. A budeme sa baviť aj o tých vzdušných dronoch, aj tých dronoch v ostatných dimenziách. To šírenie nebude bežať len po jednej linke. A prečo to je dôležité? Pretože tam, kde si kedysi z armády štátov, a obzvlášť armády veľkých štátov, sa mohli spoľahnúť na to, že majú tak zásadnú výhodu, že tá asymetria v ich schopnostiach, spôsobilostiach je tak zásadná, že zatiaľ čo ten oponent nemá povedzme tie komunikačné systémy, nemá satelitné informácie, nemá tie precízne zbrane, tak tá priepasť, tá asymetria medzi nimi sa priebehu času jednoducho zužuje, sa približuje k sebe. Čo znamená, že sa nám relatívnym spôsobom kebyže vyrovnávajú sily. A ak tento argument platí, a myslím si, že platí, dá sa obhájiť, treba sa pýtať, akým spôsobom sa to premietne do kalkulu rôznych aktérov, či si ich trúfnú alebo netrúfnú, či budú alebo nebudú chcieť začať nejaký konflikt, vyprovokovať nejakú operáciu, keď zrazu tam tieto nové prostriedky vyrovnávajú ten pomer síl, alebo vám minimálne dajú šancu spôsobiť ozaj veľké škody a dať tomu oponentovi veľkú, zasadiť mu ozaj tvrdú ranu. Že vlastne akým spôsobom toto sa premietne, podľa nášho názoru, podľa našich argumentov budeme vidieť to, a ten práh vyvolať konflikt, podniknúť nejakú násilnú, agresívnu akciu bude znižovať, pretože to bude jednoduché poprieť, že kto to vlastne kto za tým útokom bol a dochádza k istému vlastne vyrovnávaniu tých asymetrií v spôsobilostiach, pretože ozaj dnes letectvo si viete zriadiť s dobrým budžetom ktokoľvek a nepotrebujete byť štát v celkom proste armádou. Ako som povedal, všetko sa mení. Pán Kandri, keď to stiahnem na Slovensko, vzniká pre naše obranné, bezpečnostné pole, sektory vzniká nová spôsobilosť, super dronový operátor a zároveň ďalšia super antidronový operátor. Je to niečo, čo sme doteraz poriadne nepoznali a budeme sa musieť prispôsobiť. No takto. Nebudeme musieť, ale potom budeme musieť trpieť dôsledky toho, že sa neprispôsobíme. Poviem to takto. Slovensko alebo iné krajiny v Európe dnes, čo sa dá odčítať, volia takýto prístup, že ten vývoj je tak rýchly,
že nechceme dnes investovať veľké čiastky a robiť nejaké veľké doktrinálne organizačné zmeny, pretože si nevieme byť istí, že to, čo by sme dneska povedzme nakúpili, nebude o pol roka už zastaralé a mohlo by to byť absolútne vojensky neefektívne. Tá logika má svoj argument a to, čo vidíme na Ukrajine, to aj nejakým spôsobom podporuje. Dnes, keby sme si napríklad dneska sa dívali na začiatok tejto vojny, kedy práve tie spomenuté turecké Bayraktary na ukrajinskej strane sa ukázali ako veľmi účinným prostriedkom, tak za pár mesiacov už neboli, pretože Rusi sa naučili ich dobre detekovať a následne efektívne ničiť. A dnes Bayraktary zohrávajú na ukrajinskom nebi úplne marginálnu úlohu. Predstavme si, že by sme sa tedy rozhodli, wow, ideme kúpiť 200 Bayraktarov a dáme ich niekam na sklad, a my zistili, že sme to urobili úplne bytočne. Takže ten prístup istú logiku má, ale nemal by byť dôvodom k nečinnosti, pretože schopnosť učiť sa len tým, že niečo pozorujeme, vysielame povedzme špecialistov, vojakov na Ukrajinu, ktorí to sledujú, ktorí preberajú tie lekcie, čo ako beží, je fajn, ale nestačí to. Vy z toho jednoducho potrebujete fyzicky ohmatať. Viete, tak učím sa teóriu a skúšam prax. A tu si by som už povzbudil všetkých, možno aj laikov, civilov, ak vás oni zaujímajú, kúpte si, nie je to taká drahá investícia, skúšajte, samozrejme naštudujte si ako, naštudujte si kde môžete, naštudujte si rámec, ale ohmatajte si to, skúšajte to, existujú simulátory, existujú proste rôzne prostriedky pre ozbrojené si samozrejme skúšať, experimentovať, učiť sa na vlastnej koži, učiť sa na vlastných chybách, ako sa to správa vo vetre, ako to správa v noci, hmla, mrznúci dážď, čokoľvek proste skúšajte, učte sa a až sa ten vývoj nejakým spôsobom zbrzdí, tak potom si urobíme tie strategické rozhodnutia, tie veľké koncepčné rozhodnutia, ako v tejto oblasti ďalej. Ale nečakajme so založenými rukami vo vreckách, lebo to by bola enormná chyba. Ak dovolíte, na záver zosumarizujem scenáre budúcnosti. Drony sa stanú organickou súčasťou vojakov, ich všade prítomnosť, alebo ich ovládne umelá inteligencia, čiže nejaká softverová prevaha samozrejme. A tie scenáre sú demokratizácia, čiže decentralizované násilie, všade prítomnosť, dron ako bežný nástroj, softverová budúcnosť, dron riadený umelou inteligenciou a vojna algoritmov. No a čo je veľmi dôležité, a samozrejme poprosím vás okomentovať, postdronová éra, strategické vyčerpanie. Toto sú scenáre, na ktorých ste pracovali. Prosím vás pekne, prvé tri sme si už okomentovali, ale tá postdronová éra, strategické vyčerpanie, tomu by sme mohli venovať záver nášho odborného podcastu. Ako máme toto chápať? Rád. Úvodom poviem to, že v metodológii strategického výhľadu, to je metodológia, ktorú budeme pracovať v týchto reportoch, je to strategický foresight, strategický výhľad, sa pracuje so scenármi. Tieto scenáre netreba vnímať či chápať ako predpovede budúcnosti, to rozhodne nie. Je to rozkreslenie alternatívnych vývojov, aby sme neostali v nejakom tunelovom premýšľaní o budúcnosti, že takto veci budú a takto musia byť, pretože takto predpokladáme. To je práve že prístup, ktorý sa strategický foresight snaží rozbiť. A jedným z nástrojov, ako to rozbíja, je vytváranie scenárov, keď povieme, tu máme 3, 4, 5 rôznych možností, alternatív, kde sme sa pohrali s rôznymi premennými, dali sme dôraz na iné veci, na rôzne hybné sily, na rôzne trendy, tak aby z toho zišlo nejaké toto palivo pre premýšľanie o tom, aby sme neboli nutne prekvapení. No a ten scenár post-dronový, tak sme si povedali s kolegami, že poďme sa zamyslieť na takú povedzme, že divokou kartou. Čo by mohlo priniesť, ako by mohla vyzerať taká zásadná zmena, ktorá ide úplne proti smeru toho dnešného uvažovania. A teda, že drony nebudú na svojom význame rásť, všade prítomnosť, čo sme si povedali, ale sa to vlastne zvrte na úplne opačnú stranu a význam dronov a ich rola na bojsku bude klesať a bude minimalizovaná. Netvrdíme v tom scenári, že vlastne sa tu bavíme o tom, že drony úplne zmiznú a budú irelevantné, ale vravíme to, že budú okrajovou záležitosťou, doplnkom v podporných rolách, ale rozvojom prostriedkov protidronovej obrany, protidronového boja, vyrovnanie tej proporcie, koľko má stojí zostrel versus koľko má strojí dron, nové prostriedky detekcie, kvantové technológie, jednoducho
ten ďalší vývoj jednoducho odsunie drony do úzadia a nabok, čo konec koncov by technologicky aj pohľadu vývoja vojenstva dlhodobo nebolo žiadne novum. Toto sme tu videli opakovane. Tie revolúcie vo vojenstve opakovane priniesli aspekt toho, že nejaký nový prvok technologicky zrel, poďme to jednoducho chce priblížiť na vývoj tankov. Že tanky nasadené prvýkrát v prvej svetovej vojne, doplnok pre pechotu, okrajová záležitosť, ale technologická novinka. V druhej svetovej vojne tank nám do veľkej miery dominuje bojsku, vidíme tie veľké mechanizované pohyby sily, tank je už ten archetyp toho typu priemyselného vojenstva. Do veľkej miery si zachováva tú hodnotu a rolu aj v priebehu studenej vojny, ale dnes už vidíme s veľkým rýchlym rozvojom rôznych typov protitankových zbraní, mín a dnes dronov, že vlastne áno, tank má stále svoj význam a svoju rolu na bojsku, ale už to nie je tá ťažisková spôsobilosť, už to nie je ten ťažisková technológia, ktorú sme tu mali predtým. A naznačujeme, že dívajme sa aj na tie drony takýmto spôsobom, že v nejakom momente v budúcnosti sa môžu prísť technologické zmeny, a to aj povedzme, že evolučným spôsobom, že to nebude akože nejaký ten pomyselný kill switch, že niekto vymyslí to nejaké magické tlačítko, ktoré sa stlačí a drony tam padnú. Hoci aj to sa dá akože samozrejme fabulovať, že ako by to mohlo fungovať a z istého hľadiska je to analyticky prínosné a zaujímavé premýšľanie, ale jednoducho v tomto scenáriu uvažujeme, poďme sa pozrieť, čo by mohlo priniesť ten obrad a čo by mohlo drony znova potlačiť z toho centra na okraj do podporných rolí. Na čo ste prišli? Čo to bude? Evolučným spôsobom náklad, rozvoj jednak laserovej technológie proti lacných protidronov, pretože logika hovorí, že dron, ktorý bude štartovať ako interceptor, kvôli tomu, že zasahuje na menšiu vzdialenosť, by mal byť z nejakého logického hľadiska lacnejší a jednoduchší než ten dron, ktorý prichádza z veľkej diaľky. Zlepšenie prehľadu, detekcie, či satelitnými technológiami, či nasytením bojska senzorikou v ďalších typoch, či tie kvantové technológie. Je to znova, nie je to jedno riešenie, nie je to jedna kontra, ale je to amalgán týchto riešení. A samozrejme aj prispôsobovanie na tých takticko-operačných úrovniach, kde, a znova teraz použijem príklad, ktorý je už dnes aktuálny, a je to jednoducho, že v úvodzovkách primitívne analogové riešenie, to, že vidíme na Ukrajine obťahovanie sieťami, ktoré sú fyzickou prekážkou, aby dron niekam vletel. Nie je to 100% riešenie, samozrejme, že nie. A videli sme ruské drony, ktoré nie sú proste zápalné látky, aby sa cez siete prepalovali, vytvorili si diery. Áno, ten zápas jednoducho opatrenia, protiopatrenia, ten nezastavíme. To je gro vojenskej logiky. Ale v tom amalgáne sme jednoducho premýšľali aj tým smerom, ako by sa mohol vyvinúť scenár post-dronový. Matej Kandrík, bezpečnostný analytik a výkonný riaditeľ ADAP inštitútu. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie a skutočne sme išli do hĺbky dronového sveta a hlavne do budúcnosti dronov. Veľká vďaka aj za našich poslucháčov nášho podcastu Defense News, ale aj za našich divákov YouTubeového kanálu Defense News. Všetko dobré a budem sa tešiť na budúce, pán Kandrík. Ďakujem za pozvanie a dovolím si ešte ja poďakovať kolegom a celému výskumnému tímu, partnerským organizáciám v zahraničí a všetkým odborníkom, vojakom, ľuďom, expertom z rôznych polí, ktorí sa s nami boli ochotní rozprávať, ktorí to ten posledný rok a pol, čo sme na týchto výskumoch pracovali, nás podržali a pracovali s nami, pretože sami by sme to rozhodne neboli schopní urobiť. Bola to tímová práca, bola to medzinárodná práca a som rád, že tie projekty vznikli a že majú nejakú hodnotu a ďakujem za priestor, že sme ich mohli ozaj do detailu rozobrať a predstaviť. Veľmi radi aj na budúce.